Ahojte, moje meno je Maroš, vítam vás na YouTube kanále Minecraft na školy, kde sa snažíme popularizovať Minecraft Education Edition na slovenských aj českých školách. Toto je prvá časť takej minisérie, kde si budeme hovoriť o špeciálnych blokoch, ktoré sa používajú v Minecrafte Education Edition pre učiteľov. Hej. Tak poďme na to, otvoríme si inventár, to je tlačítko E. Hej, sa nám otvorí inventár a z tejto záložky tu nám mám, vidíte tu, tabule. Keď dám plusko, tak máme tri druhy tabúl. Hej, stlačím lavet, kliknem na to a potom si to iba kliknem sem do mojho hotbaru. Tabule sú troch rôznych rozmerov. Je tabuľka, plagát a veľká tabuľa. Keď sa vám to nechce tu nahľadať, tak môžete použiť aj lupu. Hej, kliknete na lupu a začnete písať. Hej, tabuľka, už tu vidíme, tu máme tabuľku a tu máme tabuľu. Dobre, takže máme tabuľku. Najmenší rozmer je tabuľka, hej, to je rozmer jeden blok. A keď ju položíme, tak hneď sa nám otvorí takéto okienko, kde máme napísať text. Toto je text, hej. Mám tu prepínať zamknuté a odomknuté. Keď je to zamknuté, tak iba ja môžem meniť text na tabuľke, alebo plagáte, alebo tabuli. Keď mám odomknuté, tak hoci kto príde k tej tabuľke, si môže prečítať ten text, klikne na ňu pravým tlačítkom a môže ho upravovať. Hej. To máme použite napríklad, keď žiak príde k nejakému miestu a môže tam byť príklad. Hej, toto je príklad a má ho vyriešiť. Tak to nechám odomknuté, lebo chcem, aby riešenie príkladu napísal na tabulu. Hej. Priamo sa môže napísať, že výsledok je 42. Hej. To je odpoveď na otázku vesmíru, života a všetkého. Je číslo 42. Hej, čiže tu máme tabulku, ktorá má rozmer 1 blok, plagát má rozmer 2 bloky a najväčší, samozrejme, tak to je veľká tabuľa, tá má rozmer 2x3 bloky a tam sa zmestí veľa textu. Hej. Môžete dokonca používať Ctrl-C, Ctrl-V, dá sa kopírovať. Ja tu mám napríklad, tu mám Lorem Ipsum, hej, to je taký text na vyplňanie priestoru. Keď potrebujete niečo zaplniť textom a nemáte žiaden text po ruke, tak môžete použiť Lorem Ipsum, to je taký štandard na vyplňanie prázdnych miest. Čiže ja si dám tam aj kopírovať a v Minecrafte tu dám Ctrl-V a mám ho tu, hej, Ctrl-C, Ctrl-V funguje do Minecraftu na tabule. A dám zamknuté, nechcem, aby mi to niekto menil. Hej, čiže tabuľka, plagát, tabuľa. Samozrejme, že sa to dá sa to dať aj na steny, hej, nemusíte to len takto položiť na zem, hej, či ja si tu naurobím teraz veľce rýchlo nejakú stenu, použijem na to príkaz fill, ktorý mi vyplní priestor s nejakými blokmi, a dám napríklad stone brick. Hej. A kde to máme? Tu, áno, tu máme pekne urobenú stenu. Čiže teraz ja tiež môžem priamo na túto stenu dať aj tabuľku, aj plagát, aj tabuľu. Hej. Kedykoľvek môžem k nej prísť, kliknúť pravým tlačítkom a zmeniť text, zamknúť, odomknúť. Ja ako majiteľ tej tabule, plagátu alebo tabuľky to môžem robiť. Takže tak to bola tabuľa, tabuľka a plagát. Ďakujem za pozornosť, keď sa vám video páčilo, dajte like. Na budúce si povieme niečo o NPC, non-player character, na čo sú a na čo sa dajú použiť. Čaute!